Takže čaute ľudia, vítajte u môjho nového videa a dneska, jak už môžete vidieť podľa názvu a podľa toho, kto tu nadrží tú kameru, tak už asi viete, o čo ide. Áno, je to tak. Ideme si povedať, že v akých LEGO hrách sa nachádza Venom, aké sú dobré tie hry a hlavne v akých setoch sa nachádza. No? Čo nám k tomu povieš? Som proste hviezda, jak Michael Jackson. Aha, okej. Pustím na chvíľu do... To by stačilo. Takže, kde si sa ako v prvej hre nachádzal? By ma tak zaujímalo. No, povedz, nemusí to byť po poradí. Iba hovor. Jaká to bola hra? Prezrať to doma fanúšikom? Bolo to LEGO Marvel Super Heroes 1. Dobre. Teraz vám tu vyskočil obrázok, jak tá hra vyzerá. Ja som ju hral a teda je úplne výborná, takže odporúčam. No, asi tak. A ešte v jakej? Ha? Ešte aj v LEGO Marvel Super Heroes 2. No, asi ste počuli. Takže tiež dobre hral som. Dohral som takisto aj jednotku, takže super. A vieš nám povedať aj v akých setoch si sa nachádzal? No, vidím tu že si sa nachádzal v tomto Grobotovi, áno. Ty si dal ale na sebe ešte klobr za plášť. Proste styling, no. A v jakých ešte? V adventnom kalendáru 2024. Dobre, ďakujem za info. A ďalej? Ďalej si už neviem spomenúť. Asi si chcel povedať spomenúť. Však. Ale si to povedal, no. To je jedno. Áno. Takže, čo by si ešte chcel povedať? No, čo? Nič. Neotravuj ma. Dobre, tak čau.